Tak domov má dušu na rozdiel od budovy a to sa snažíme do tých našich projektov vždycky dostať. Ako majitelia sme na každom projekte prítomní osobne a tak mu môžeme venovať maximálnu pozornosť. Každý náš projekt je samostatný príbeh, ktorému sa venujeme od začiatku do konca. Snažíme sa do neho dostať čo najviac energie, čo najviac nášho osobného vkladu. Častokrát si vizualizujeme napríklad cestu z vystúpenia z autobusu a cestu domov k nášmu projektu a ku konkrétnemu bytu a aké možnosti sa nám tam ponúkajú, kde si môžeme sadnúť, kde môžeme niekoho stretnúť. Je tam nejaká až taká dramaturgia. Trávime veľa hodín a dní nad tým, aby sme vymysleli príjemný koncept, tak aby sa v našich projektoch dobre bývalo, aby ľudia boli spokojní. Ja verím, že tú energiu, ktorú vnášame do toho a to zaujatie nie len nás, ako majiteľov firmy, ale celého nášho tímu je na tých projektoch vidno. Pri každom jednom projekte si predstavujeme, že tam bude bývať niekto z našich blízkych a preto k tomu tak pristupujeme. Pre nás je každý projekt novou výzvou a chceme byť stále lepší a lepší. Príjemný je pocit, keď človek stretne niekoho, kto sa mu prihovorí a povie, že býva v našom projekte a povie, že sa mu býva dobre. Či by som bol hrdý na to, keď tam dovedem svoje vnúča a ukážem mu, že toto robil tvoj detko. Keď raz to takto nastane, tak budem spokojný s tým, čo som po sebe nechal.